Každoročne opakujúce sa série to mali vždy ťažké. A inak tomu nie je ani v dnešných dobách. Či už športové série, alebo licencované racingy majú problémy s inováciami, ktoré by presvedčili, že aj keď máte minulý diel, tak by ste si mali kúpiť aj nový ročník danej hry. Inak tomu nie je ani pri kráľovnej motoristických športov s názvom Formula 1. Na prvý pohľad sa môže zdať, že hra dostala do vienka iba kozmetické úpravy, ktoré sa týkajú obligátnej úpravy súpisiek, lakovaní monopostov a podobných vecí, bez ktorých by nová hra nemala absolútne žiaden význam. No tieto novinky sú samozrejmosťou, a tak väčšinu ľudí zaujíma to ostatné. Tu štúdiu Codemasters podala ruku Medzinárodná automobilová federácia, ktorá prijala nové pravidlá, ktoré si vyžadujú aplikáciu do hry. Tak sa nám tu objavujú technológie ako KERS, čo je prakticky nitro bez cool efektu na konci výfukov, a DRS, čo dodáva vyššiu maximálnu rýchlosť vďaka sklopeniu zadného pritlačeného krídla. Preto sa logicky zvýši počet používaných tlačidiel na gamepade, ktoré je sem tam problém obsluhovať, no to je skôr vec zvyku. No neostalo iba pri tom. Vďaka hre máte špeciálnu možnosť previesť sa na novom okruhu v Indii ešte skôr ako samotní piloti, či zajazdiť si na slávnom okruhu Nürburgring počas veľkej ceny Nemecka. To všetko v koži obľúbeného pilota v móde pretekov, alebo o svojej koži v kariére, ktorej sa nedostalo príliš veľa zmien. Takže tu opäť máte svoj karaván, kde si môžete prehliadnúť štatistiky, maily, ponuky kontraktov a tak ďalej, alebo môžete ísť von, kde na vás čaká novinár s opakujúcimi sa otázkami, alebo sa môžete vrhnúť na pretekárske víkendy, ktorých dĺžku si môžete ľubovoľne nastaviť. Keď sa dostanete do garáže, tak opäť príde pocit déjà vu, pretože ani táto zložka sa nepotýkala s vývojárskymi zmenami. Takže tu máme systém vylepšovania monopostov, tradičnú voľbu pneumatik či stratégie, prehliadku predpovedí počasie či nastavenia monopostu, ktoré však má aj nejaký vplyv, takže tam nie iba pre parádu. No po výjazde si začnete všímať mierneho vylepšenia jazdného modelu, takže hra je hrateľná už na klávesnici, čo však neodporúčam. A ktoré však na krivke simulácia versus arkáda asi ťažko zaradíme ku niektorej možnosti. Proste od hry nečakajte, že bude verne kopírovať chovanie monopostu, aj keď iba ako celku. V celku dobre pôsobí vplyv opotrebenia pneumatík na jazdné vlastnosti, rovnako ako strata prítlačného krídla či zlé poveternostné podmienky. Žiadny R-faktor sa teda nekoná a nová formula sa opäť snaží zasiahnuť čo najväčšie spektrum potenciálnych hráčov. Kto sa s tým nezmierí, ostane znechutený, no kto smerovanie série akceptuje, určite bude spokojný. Ako vytúženú novinku autori prezentovali pridanie safety caru, čo je síce pekné, no v hre ho uvidíte tak málo, že vám to vlastne bude jedno. Všetko je to spôsobené príliš dobrou umelou inteligenciou, ktorá nerobí chyby a už vôbec nie takého rázu, aby bol výjazd bezpečnostného vozidla nutnosťou. Ono by určite nebolo na škodu vidieť, ako piloti pod tlakom urobia chybu, no na druhej strane sa mi veľmi páčilo, ako využívajú všetky dostupné prostriedky na to, aby boli čo najrýchlejší a predbiehanie im nerobí žiaden problém. Úprava postihla aj veľký fail z minulého ročníka, kedy vás chlapek s lízatkom v boxoch nechcel pustiť po zastávke a tak pilot stratil kopu pozícií. A keď sme už pri zastávkach v boxoch, tak ani tie nepostihla žiadna úprava, čo sa mrzí, lebo by som uvítal určitú formu minihry, ktorá by mala vplyv na rýchlosť výmeny pneumatík. Graficky tu máme takmer totožný produkt, ktorý dostal úpravy najmä čo sa farebného hladenia týka. Takže celý otrasný žltý filter bol potlačený a celá hra tak vyzerá oveľa pestrofarebnejšie ako predchodca. Úžasne vyzerajú preteky v noci a za dažďa, takže tu sa má konkurencia čo učiť. Zvukový obsah je takmer totožný s minulým ročníkom, no tam sa ani zmena neočakávala. Čo však potešilo je prítomnosť split screenu na všetkých platformách, a to aj s možnosťou kooperatívnej kariéry. Multiplayer dostal do vienka podporu 16 hráčov, zatiaľ čo plné štartové pole doplňa jazdci umelej inteligencie. Novo pridané animácie jazdca pred a po pretekoch sú síce pekné, no stále opakujúce sa a oslava šampanským stále chýba. Tak a dojazdili sme do cieľa. Ako som na začiatku videorecenzie spomenul, robiť každý rok tú istú hru je väčšinným údelom licencovaných racingoviek, no nemyslím si, že by Codemasters využili všetky možnosti, čo sa vylepšenia titulu týka. Aj tak sa však jedná o veľmi kvalitný racing, ktorý poteší aj fanúšikov Formuly 1, no aj príležitostných virtuálnych pilotov.